Vítáme vás v druhej štvrtine, v ktorej začne Bardejov za nepriazne bieho stavu 21-14. A začne v takejto zostave. 15-ka Čegin, 7-ka Lindemann, 14-ka Hanobik, Labik 5 a 18 Aleksovič. Ročička Merov. A teraz krásna akcia, ktorá nebola zakončená pekným košom, ale nebola daná Aleksovičom. Aleksovič nepremenil čistú šancu. A v zápätí hneď v obrane fauloval. Domáci budú hadať dve trestné hody. Domáci svoj prvý trestný hod premenili a ešte majú k dispozícii druhý. A druhý premenili tiež bezpečne a zvyšujú stav na 23. A teraz hlavy krásne zaspečoval, tak toto bol krásny speč. Áno, bol to jednoduchý smeč, krásny, ale jednoduchý. Teraz Labík zápäti v obrane a 14. doma sa nedáva a 14. doma sa doskakuje. Bol to krásny smeč, ktorý sa tak často nevidí v tejto druhej lige. A Lidemann premenuje svoju trojku, áno. Tak Bardejovčania sa rozbehli a stav už automaticky zvyšuje na 23-19. Zmenil a domáci vyhrávajú len 2 body, 23-21. Zatiaľ by sme mohli povedať asi toľko, že Bardejov začal trošku zle, ale teraz mu to ide lepšie aj streľba, síce posledné pokusy nepadli, ale bol tu aj efektný smeč. Asi všetko za to. A dáme si reklamnú prestávku. Čekaj, čo tam je. Oni je z reklamnej prestávky. Prestávka. Domáci začínajú byť veľmi nervózni. Aute sa formácie domácich ani hostí nezmenili a preto pokračujeme ďalej. Aleksovič a doskočil domáci Labík, či hostujúci Labík. Zakopčom strieľa a totálna mimoza.
Ivan. Aleksovič. Vzniká do koša. Teraz Bardejov bude rozohrávať z boku, Zakopčov strieľa trojku a nedáva. Ktoré môžeme kontaktovať, že ešte môžeme vyhrať obidvaja. A teraz kráľací komatik tiež vydáva a zostakuje hostujúci Aleksovič. Hlavík stiera a dáva. Vyrovnáva stav na 23-23. Útoku domáci. Ešte bude hádať jeden trestný hod. Hlavne vďaka Lindemanovi, ktorý vznikol pekne do koša a zvýšil stav na 23-25. Ale teraz domáci zvýšil na 25-26. Pri lopte už Zakopčan vzniká a bol zblokovaný. Hostujúci hrajú zase PES. Štefančin. Štefančin stráca loptu. Je to jeho už štvrtá strata. Teraz sa musia hostia braniť. Ček im brani. A teraz čistú šancu nepremenili domáci a doskočil. Šegin strieľal svoj prvý trojkový pokus a nedal. Teraz už v útoku dával a bol to len faul. Nebol to koš s faulom. Striedanie hostujúcich hráčov odchádza dole. Lukáš Čegin a prichádza Slavomír Jendrichovský. Pauloval Peter Zakopčan. Čas 5.52, stav 27-29 pre hostí, odchádza dole Aleksovič a prichádza vysoký Ivan Labik. Bardejov stále bráni po faule. 18.
stalo ako blok, to nevadí. Rozhodcovia to posúdili ako blok, tak je to blok. Ako faul, tak je to faul. Je to smola pre rozhodujúcich hráčov. Rozhodcovia zatiaľ sú trošku viac naklonení ku domácim kompašanov a teraz už hádi svoje 19. hody, prvý premenili a druhý takisto. Stav je 29-29. Thank you.
A teraz trojka a nedává. Timeout pre Bardejov. Čo pre zaujímavosť, hostujúci Labík zaznamenal už 10 doskokov a 8 bodov, ešte dá jeden koš a bude mať známe double-double. Čiže stačí jeden koš a bude double-double. Už s radami trenera Miroslava Komunického. Lindemann krásne prirovnal, aby ten zaznamenal double-double, pretože dal 10 bodov, 10 doskokov. Mikola Labík je už, teraz sa dá povedať, stalicou bardejovského basketbalu, hlavne pod košom. Meria 204 cm. A teraz už sa sústredne. Jakobčan bojuje. Ale loptu nevyplojoval, pretože bol rozkok a ten a tá a šipka ukazovala loptu pre domáci. Čiže domáci sú útok. Ale veľmi zlá lopta zahrána závku, tak Bardejov má ešte 7 sekúnd na to, aby skoroval a zvyšil svoj náskok. Budú sa snažiť, aby dali ešte koš alebo možno nejakú trojku. Na konci strieľa smelý, ale nedal. Bardejov vyhráva po polčase 30-33. Labík zaznamenal double-double. 10 bodov, 10 doskokov. 9 obraných, 1 útočný. Po polčase sa k vám prihlásime. Zatiaľ na videnou. 30-33 pre Bardejov.